V nedeľu sa v Trnave záverečnou štvrtou etapou skončili cyklistické preteky okolo Slovenska. Celkovo 207 jazdcov z 22 tímov našliapalo za 5 dní 692 km a súťažilo na 15 vrchárskych a 12 rýchlostných prémiách. V etape so štartom v Trenčianskych Tepliciach a cieľom v Trnave sa najviac darilo izraelskému pretekárovi Itamarovi Einhornovi z tímu Israel Startup Nation. V úplnom závere prešpurtoval domáceho miláčika Petra Sagana. Ten sa ale umiestnil v každej etape v najlepšej trojke a tak premiérovo vyhral celkové poradie jazdcov. Okrem žltého dresu získal aj zelený za víťaza bodovacej súťaže a rovnako tak aj dres za najlepšieho slovenského jazdca. Sagan was of course the favorite to win here after also from the small group and I just was waiting for my moment and I think after Sagan have so many victories I can steal one. So it's okay. Ďakujem celému tímu aj za výkon, ktorý podali, že ma ochraňovali alebo teda obraňovali počas celého okolo Slovenska a nakoniec z toho vyšlo, že som mal vyhrať celkové poradie, čo je super. Organizátorom pretekov sa dlhodobo darí prilákať na Slovensko veľké mená svetovej cyklistiky. Kým uplynulé roky jazdil na slovenských cestách napríklad Francúz Julian Alaphilippe, tento rok si diváci užili pohľad na majstrovstvo Dominika Pocoviva, Michaela Morkova či Čecha Romana Kreuzigera. Najväčšou hviezdou bol nepochybne štvornásobný víťaz Tour de France, bronzový medailista z Olympiády v Londýne či víťaz španielskej Vuelty a talianského Gira Chris Froome. I'd never been to Slovakia before, so I was really happy to come to this race and experience Slovakia firsthand. I'd only really spoken to Peter Sagan about it and didn't really know what to expect, so I was really happy to come here and I'm amazed by how many cycling fans there are here. I won't be going to the World Championships, but I definitely feel as if I'm making improvements on the bike. I'm feeling better and better and really happy to have come here and had a few days of really hard racing.